Franky Selak bol 85-ročný Chorvát, ktorý mal za svoj život viac ako iba jedno stretnutie so smrťou. Keď mal 33 rokov a cestoval vo vlaku, stala sa nehoda, pri ktorej vlak vykolajil a spadol do rieky. Pri tejto havárii umrelo 17 cestujúcich. Selak z toho vyšiel iba so zlomenou rukou. Hneď na rok Selak cestoval lietadlom cez Chorvátsko, keď v tom dvere z lietadla uleteli a s ním aj Selak, ktorý našťastie pristál na veľkú kopu sena. Iba o 3 roky na to cestoval autobusom, ktorý havaroval a skončil v rieke, pričom 4 pasažieri umreli. Vo veku 41 rokov sa mu stalo, že nádrž jeho auta explodovala a auto začalo horieť, ale našťastie Selak utiekol v poslednej chvíli. A presne táto istá situácia sa odohrala o 3 roky neskôr. 20 rokov na to prežil Selak ešte jednu explóziu auta a jednu haváriu autobusu. A aby toho nebolo málo, v roku 2003 vyhral lotériu a stal sa z neho milionár. Vesna Volovič bola 22-ročná letuška juhoslávskych aerolínií, ktorá prežila niečo neuveriteľné. Počas letu z Kodane do Belgicka na palube lietadla vybuchla bomba, čím sa stalo lietadlo neovládateľné a havarovalo do hôr. Všetci pasažieri a posádka umreli, až na Vesnu, ktorú našli s fraktúrou lebky, oboma zlomenými nohami a 3 zlomenými stavcami. Po dlhej liečbe však mohla ďalej žiť plnohodnotný život. A navyše jej bol pridelený Guinnessov rekord za prežitie pádu z najvyššej výšky bez padáku. Výška je určená na približne 10 000 metrov. Roy Sullivan bol správca Národného parku vo Virginii, ktorý sa zapísal do Guinnessovej knihy rekordov vďaka tomu, že prežil úder blesku. Ale Roy ho neprežil iba raz, ale rovno 7 krát a vždy na inom mieste. Každý z úderov nechal na Royovi určitú stopu. Roy nás však opustil vo veku 71 rokov, kedy spáchal samovraždu z neznámych príčin. Truman Duncan mal asi tú najhoršiu nehodu, ktorá sa vám môže stať. Ako každý deň išiel vlakom, ale v jeho osudný deň sa stala nehoda, pri ktorej Truman vypadol z vlaku na koľajnice. Na nešťastie ho v zápätí prešiel vlak, ktorý ho reálne rozpojil na 2 časti. Čo je však zaujímavé je fakt, že zostal pri vedomí ďalších 45 minút a taktiež si dokázal sám vyťahnuť mobil a zavolať si o pomoc. Truman podstúpil 23 operácií, síce prišiel o obe nohy, ale na počudovanie všetkých mohol po pár mesiacoch odísť na vozíku a žiť naďalej. Louis Zampery bol americký olympiónik, ktorý sa taktiež zúčastnil vojny. Jedného dňa však bolo jeho lietadlo zostrelené a havarovalo na hladinu mora. Louisovi sa však podarilo dostať na nafukovací čln, na ktorom strávil 47 dní bez akýkoľvek zásob a navyše prežil nespočet veľa útokov s žalokmi, ale aj lietadlami, ktoré na ňo zhadzovali bomby. Po 47 dňoch sa dopravil na ostrov, ale na nešťastie to bol ostrov, ktorý patril nepriateľovi. A vylodil sa hneď pri japonskom zajateckom tábore, do ktorého bol okamžite odnesený. V tom tábore strávil 2 roky, až dokým ho nevyslobodili a nevrátil sa do Ameriky, kde sa z neho stal hrdina. Louis však umrel v pokročilom veku 97 rokov.